procedúra znova do okruhu, tak ako to urobil predošlý okruh. Teraz vidíte lietadlo v konfigurácii letovej, kde nevidím to zreteľne, ale myslím, že nemá vysunuté žiadne klapy, ani podvozok. A bude to ukážka na rýchlosti možno, že 250-300 km za hodinu. Tak si to pozrieme. Toto tu takisto znova nebolo nevyzerné. Táto ukážka tohoto nízkeho prieletu takže lietadlo sa touto ukážkou na cestovnej rýchlosti približne 300 km za hodinu v letovej konfigurácii s nami rozlúčilo a počkáme si teraz na ďalšiu ukážku a myslím, že to bude MiG 29 alebo MiG 24. Uvidíme operatívne, pretože to záleží od letových podmienok, miesta, odkiaľ